Sme videli Miška, ako sa modlil a šel na kolena, keby ste videli, ja som ho pozeral. A modlil sa, ruku potom postavil a ruku hore. On sa modlil za nás všetkých. Amen. On ukázal tu, že miluje Ježiša. Nie, že je to môj vnúk, ale je to pravda. Ja mám radosť každého decka, keď detko to robí. Lebo je to nádherné. Keď deti ukážujú starším, ako sa majú modliť. Halelúja. Aj keď nerozumie, nemýlte sa, to nie je len z neho. V ňom je Boh. On, keď bol malý, keď sa narodil, my sme ho priniesli tu do cirkvi, pamätáte sa. A bol požehnaný. On je požehnané dieťa. Halelúja. Halelúja. Takže chcel by som povedať niečo z Božieho slova, lebo Božie slovo je tá cesta, pravda i život. Takže musíme Božie slovo hovoriť. Nájdite si, bratia a sestry, tú Bibliu v Skutkoch 17:24. Až ďalej. Skutky apoštolov, 17. kapitola, od 24. veršu budeme čítať. Tu je nádherné ukázané, áno, kde je Boh. 17:24. Halelúja. Tak ako mi Boh ukázal, že o tom, že Bibliu nikto nečíta. Málo kto čítal Bibliu cez Vianoce a tak mi ukázalo i to. Ja pastor niečo naznačil, ale ja som trochu, ale to je stále tá istá téma. Takže tu hovorí takto. 24. Boh, ktorý stvoril vesmír a všetko, čo je v ňom, pretože je pánom neba i zeme. Nebýva v chrámoch rukami vybudovanými. Nedá si slúžiť ľuďmi zbudovaných. Nedá si slúžiť ľudskými rukami. Tak, ako by dačo potreboval. Veď on sám dáva všetko. Život, dýchanie a všetko. On urobil z jednej krvi všetky pokolenia ľudské, aby obývali celý povrch zeme. Ustanovil určité časy a hranice ich prebývania. Aby hľadali Boha, či by ho azda nenahmatali a nenášli. Veď on predsa nie je ďaleko od nikoho z nás, lebo ním žijeme, hýbime sa a trvíme. Ako aj ktorý si z vašich básnikov povedal, lebo my sme jeho rod. Halelúja. Čo tu hovorí Pavol? Boh nebýva v chrámoch určitými rukami. Bratia a sestry, mnohí viem, že katolíci a viacerí hovoria, ideme do chrámu